Chladné počasie vyhnalo do prírody aj rangerov v Gbelciach. Strážcovia prírody tento víkend počítali vodné vtáctvo a spolu s dobrovoľníkmi robili posledné veľké upratovanie pred zimou. Strážcovia prírody v Gbelciach sa pripravujú na zimu. Prírodný neporiadok ich zaviedol do nedalekého Čenkova, kde v chránenej oblasti pílili choré konáre stromov. Počas tohto víkendu ornitológovia na celom Slovensku počítali vodné vtáctvo. Pravidelné sčítavanie neobyšlo ani parížske močiare. Vy sa zoberiete ľubanské rybníky a my spravíme z veže vtáčie ostro. Po rozdelení lokalít už prichádzajú prvé hlásenia o počtoch. Na Buče 5. Otávky bieločele 3. Prudké ochladenie prírodu prekvapilo rovnako ako nás ľudí. Niektoré zvieratá však na zmenu nečakali. Keď sa pozriete na tie stromy, ani nezožltli listy. A čo sa vtáčikov týka, sú veľmi podchladené. V lani bol tragický rok s lastovičkami a tento rok sú tak tie vtáky informované o počasí, že tu si na niekoľko dní posedia, oddychnú, nazbierajú energiu a odletia preč. Z Gbeliec Denisa Cibulka, televízia Markíza.